No. Čo robíš, Andrejko? Žehličkujem. Žehličkuješ? Tebe sa páči žehličkovanie? Aké farby si použil, Andrejko? Všetky. Všetky? Aké? Mne sa to páči, ako ti to ide. A kde si ty teraz, Andrejko? Na Dalgove. A to je kde? Niekde daleko od Bystrice. A toto tu ako sa volá, Andrejko? Zázračný ateliér. Zázračný ateliér? A tebe sa páči v zázračnom ateliéri? Áno, my to do toho chodím každý deň. Super. Andrejko, a ukáž mi, aké si už urobil obrázky. Polož žehličku bokom. Ako položíme žehličku? Správne. A tu sú všetky. Daj pozor na žehličku. Môžem si nasnímať tvoje obrázky? A tu daj ešte jeden. Krásne. Ešte aj tento? Super. To sú Andrejkové obrázky. Sa mi páčia. A to sa húpe. A ešte aj tu máš? Áno. Páči sa mi. Aj tento sa mi páči. Ten práve dokončuje váha. No, tak dokonči. Môžem si... Môžeš. A čo ešte budeš robiť na dokončovaní toho obrázku? Robíš tam aj rámik? Áno. Aha. No, urob rámik. Ako urobíš rámik? Iba si vystrať hrub. Krásne. Hrub. A ty to už robíš dlho? Áno. Áno. A kto ťa to naučil? Štvrtý obrázok robím. Štvrtý obrázok? Áno. No tak ty si šikovný. A je to horúce? Je. Je? A musíš byť opatrný, keď to robíš? Táto žehlička je horúca. Ako držíš žehličku? Ako sa má položiť? Takto. Správne. A trošička ďalej ju musíme položiť, aby sme sa nepopálili. Už máš dokončený obrázok? Ukážeš mi na kameru? Je super. Super. Ten rámik sa mi tam nezmestí, lebo tam z toho stredu iba kúsoček mám. Aha. Počkaj troška ďalej. Pekne. To sa mi páči. Dobre.